Keď mám klamať, moc dobre to nejde. Tu je taká zima. Vľavo, vľavo, vľavo. Ja hadu sa pomýlim a budem zadebila. Poďajú. Dokonale. A je tu takmer hurikán. Volám sa 3 bodky, vlastným menom Dianka a som spisovateľka a ilustrátorka rozprávok s historickým nádychom. Keďže väčšina mojich diel je inšpirovaná práve anglickým vidiekom, musela som ho navštíviť. Tak poďte so mnou objaviť jeho krásy. O pár hodín odchádzame do Anglicka a teraz nám tu krásne začala búrka, takže bude všetko mokré. Blesk. Videli ste to? Nebol ale pekný. Našťastie, že máme už v dnešnej dobe hromo z vody, že? Teda blesko z vody. Takže válim sa nejako, už som celkom zbalená. Ale potrebujem túto tašku napchať sem, lebo potrebujeme brať len príručnú batožinu, keďže nechceme platiť ďalšie peniaze, takže potrebujem nejako toto napchať tam. Tak snáď sa mi to podarí. A som už v pyžamku a mám tu ešte mokré vlasy trochu, lebo som si ich ešte pred cestou umývala a sušila. Ono v tejto taške je ináč akože fotoaparát, akože sú tam aj moje spodné prádlo, ale toto je fotoaparát, ktorý teda chcem zobrať a keďže som chcela využiť miesto, tak som tam napchala teda ponožky a takéto veci. Takže idem teda skúsiť, či to tam ide alebo nie. Keď mám klamať, moc dobre to nejde. Nakoniec sa však podarilo, akože trošku to bude možno problém zapnúť, ale akože je to tam, takže super. Umývame si zúbky s mamou a si to spravila takýto zvláštny chochol na hlave. Viacerým sa páčia moje dlhé vlasy, viacerým z vás sa páčia moje dlhé vlasy, tak vám ich teda ukážem. Takže takto vyzerajú. Také dlhé už sú. Testujeme o 3:00 ráno. O 3:00 ráno. Momentálne sme na Bratislavskej hlavnej stanici, čakáme na spoj na letisko. Ja trošku pršať. Počas leta som zložila jednu báseň. Po sivých mračnách prelete ocitla som sa v inom svete, nezničenom ľudskou rukou, lebo zatiaľ sme tu len na návšteve. Táto nadpozemská krajina je ako siahodlhá planina, kde pohoria sú oblaky a údoliami tečú len mraky. A akéž nebo sa klenie nad nimi, predsa krásne, zdobené azúrmi, jednoduché, čisté, nekonečné, kde oči môžu oddychnúť si, konečne. Akú len vďačnosť teraz cítim, že vďaka snom a víziam vidím tento nepoznaný svet, ktorý kedysi ľudia nemohli uzrieť. Čakáme toto pred letiskom už v Anglicku na autobus, ktorý nás odvezie k požičovni aut. Hovoríš na anglicko? Zatiaľ je to tu nejaké studené a oblačné. Trošku. Ale to bolo aj u nás, akože. Má toto až 3 vrsty, či koľko. Takéto autíčko maličké, ale požičané, ani nemá druhé dvere, ale nejak sa tam snad zmestíme. A bude to manuál, takže akože som zvedavá, ako otec zvládne jazdiť práve na druhej strane. Je 10. júna, ale tu je taká zima, prší tu. Je to normálne zima ako v marci. Dokonca som taká rada, že som sa zobrala čižmy, lebo inak neviem, či by som v tomto vlhku robila. A už možno povedať, čo sa nám teraz stalo. Neviem, nejako nám vymenili papiere z auta, kontrolujeme tu požičané auto a nejaké iné papiere nám dali. Že na tých papieroch je iné auto napísané, ako nám ho dali tuto. Takže ako čakáme zatiaľ na otca a zatiaľ som tuto ako šofér. A tu je to naopak, ako sme my zvyknutí. Vľavo sa drží.
Milión margaretiek bolo pri ceste. V autobuse ideme do Cambridge a sme v tomto double deckeri, takže sme hore. A stále nám prší a je zima. Áno, je nám zima. Trošku moc blízko tej tam bola smysl. Takže dobre. Jedinenky to je ako blízko. Za rohom jednej uličky rôzne štýly dejín sa spojili. Napravo romantické sídlo a naľavo prvky chrámu antiky. Mnoho krásnych ornamentov zdobilo toto mestečko. Hovorila, že vám natočí tam ten most. Neviem, čo je na ňom až také zaujímavé. Špeciálny matematický v Cambridge. No ako fotím, teda točím preto, lebo to proste pre je to zaujímavé. Môj otec nám ide vysvetliť Nejde, ale náhodou sa pomýlim a viem, kde by byla. Škoda, že takto nevyzerajú všetky školy. Smetiaky to kázia. Áno, ja si ukážu to smetiaky, to majú nejako lepšie vymyslieť. Keď tak nejaké krajšie smetiaky. Stavba inšpirovaná antikou, antickým chrámom. Dokonca je to korínský sloh podľa tej hlavice, si myslím, podľa toho, čo sme sa učili v škole. No, vonia. Voňajú. Toto je podľa mami nejaká najstaršia budova alebo kostol v Cambridge. Ideme okolo týchto krásnych ružičiek. Ale tie sú ešte krajšie, tie čo sú na tom. To je také dokonalé. Aj keď neverím v žiadne konkrétne náboženstvo, viem oceniť nádhernú architektúru a umenie týchto chrámov. Na obed sme nič poriadne nenašli a tak som mala žiaľ len vegánsku kukísku. Monumentálne gotické okná, kde rozkvitali vzory ako lekná. A konečne nám vyšlo slniečko. Aspoň na chvíľu. Chvíľkou svietil slnko a teraz ideme z Decka a je to takmer hurikán. Akože čo je toto? Na dážnik, samozrejme. Akože čo je toto tak počasie? Čo je to tak počasie? To majú akože dobre vymyslené tuto, to sme boli nakúpovať, ale to som si všimla, že majú tieto šiary takto vymyslené, takže sa dá normálne dostať do auta bez toho, aby ste udreli druhé auto, takže toto je fakt dobre vymyslené. Mohlo by to byť aj na Slovensku, že mám už. A ja sa idem teraz nejako obchať sem. Tu som už kráhla po niečom čerstvom po celom dni na keksíkoch. Podvečer sme konečne dorazili na naše ubytovanie. Tak toto je chatka, kde budeme ubytovaní. Toto bola moja zdravá chutná večera, po ktorej sme sa ešte s otcom vybrali preskúmať dedinku, v ktorej sme boli ubytovaní.
To nie je telefónna búzka, ale defibrilátor. Som tu skoro padla. Niekomu rastú jahôdky. Tieto zábery ani nepotrebujú komentár, stačí si ich iba užívať. Slnko tu svietilo dokonalo a tak robilo túto dedinku ešte rozprávkovejšou. Už neviem, čo mám natáčať, lebo všetko je také pekné.